Všetci poznáme ten pocit napätia a stuhnutosti vo svaloch. Je to bežný problém, ktorý ovplyvňuje naše životy v mnohých ohľadoch. Môže viesť k bolesti, stuhnutosti a dokonca aj k vážnejším zdravotným problémom. Čo ak by som vám ale povedal, že sa môžete zbaviť svalového napätia len za 10 minút? Stretching je jednoduchý a účinný spôsob, ako to dosiahnuť. Nepotrebujete žiadne špeciálne vybavenie ani intenzívny tréning, len pár minút a trochu snahy. Stretching prospieva vášmu zdraviu aj celkovej pohode. V tomto videu vám ukážeme, ako vám 10 minút stretchingu denne môže zmeniť život. Predstavíme vám rôzne typy stretchingu pre rôzne časti tela a porozprávame sa o ich výhodách. Po zhliadnutí tohto videa budete určite chcieť začať so stretchingom pravidelne pre zdravší a pohodlnejší život. Poďme spolu objavovať svet stretchingu a jeho silu zmierňovať svalové napätie. Nezabudnite si pozrieť popis videa pre informácie o našich partneroch, ktorí toto video podporili. Vedci uskutočnili množstvo štúdií o stretchingu. Zistili, že nielenže prospieva zdraviu, ale má aj veľa ďalších výhod. Stretching uvoľňuje svaly a zvyšuje flexibilitu. Tiež zlepšuje prietok krvi do svalov, čo pomáha znižovať bolesť. Počas stretchingu sa v našom tele uvoľňujú endorfíny. Endorfíny sú prirodzené lieky proti bolesti, ktoré nám dávajú pocit šťastia a uvoľnenia. Stretching môže pomôcť znížiť stres a úzkosť. Je to skvelý spôsob, ako začať alebo ukončiť deň. Ďalšou výhodou stretchingu je, že nám môže zlepšiť držanie tela. Mnoho ľudí má nesprávne držanie tela, napríklad zhrbené ramená, čo môže viesť k svalovému napätiu. Stretching pomáha narovnať telo a znížiť svalové napätie. Ak zaradíme 10 minút stretchingu do našej každodennej rutiny, nielenže rýchlo pocítime výhody, ale zlepšíme si aj dlhodobé zdravie. Naše svaly nám poďakujú a my pocítime výrazné zlepšenie celkového zdravia. Krk je jednou z častí tela, kde veľa ľudí pociťuje napätie. Zvyčajne sa to stáva kvôli nesprávnemu držaniu tela, stresu alebo dlhému sedeniu za počítačom. Jednoduchý stretching krku môže priniesť okamžitú úľavu. Na natiahnutie krku sa postavte alebo posaďte v spriamene. Pomaly nakloňte hlavu doprava a pokúste sa dotknúť uchom ramena. Vydržte v tejto polohe 15-20 sekúnd. Mali by ste cítiť mierne natiahnutie svalov na krku. Vráťte sa do východiskovej polohy a opakujte natiahnutie na druhú stranu. Toto pomôže natiahnuť obe strany krku a znížiť napätie. Počas naťahovania dýchajte zhlboka a uvoľnite ramená. Pravidelným vykonávaním tohto cviku môžete znížiť napätie v krku a lepšie zvládať každodenný stres. Napätie v ramenách je ďalším častým problémom. Môže k nemu dôjsť pri nosení ťažkých tašiek, nesprávnom držaní tela alebo strese. Dobrý stretching ramien dokáže toto napätie zmierniť. Na natiahnutie ramien sa postavte alebo posaďte v spriamene. Zdvihnite pravú ruku a prekrížte ju cez hrudník. Ľavou rukou jemne pritiahnite pravú ruku bližšie k telu. Vydržte v tejto polohe 15-20 sekúnd. Opakujte natiahnutie na druhú stranu. Toto pomôže natiahnuť obe ramená. Počas naťahovania majte chrbát vystretý a nehrbte sa. Tento stretching ramien môžete robiť kdekoľvek, takže je ideálny na krátku pauzu v práci alebo doma. Pravidelné naťahovanie ramien môže pomôcť predchádzať chronickej bolesti v tejto časti tela. Stretching hrudníka. Otvorte hrudník a nechajte vzduch voľne prúdiť. Najmä ak trávite veľa času zhrbení, môže sa vám v hrudi hromadiť napätie. Stretching hrudníka môže zlepšiť držanie tela a uľahčiť dýchanie. Na natiahnutie hrudníka sa postavte s nohami na šírku ramien. Prekľúčte si prsty za chrbtom. S vystretými rukami pomaly dvíhajte ruky. Mali by ste cítiť natiahnutie v hrudi a ramenách. Vydržte v tejto polohe 15-20 sekúnd. Uvoľnite ramená a neprehýbajte sa príliš v chrbte. Toto cvičenie je prospešné nielen pre hrudník, ale aj pre dýchacie cesty. Zaradením tohto cviku do svojej každodennej rutiny si môžete uľahčiť dýchanie a zlepšiť držanie tela. Stretching dolnej časti chrbta. Úľava pre chrbticu. Bolesť v krížoch je častým problémom, najmä pre ľudí, ktorí dlho sedia. Stretching chrbta môže pomôcť zmierniť bolesť a zlepšiť pohyblivosť. Na natiahnutie dolnej časti chrbta si ľahnite na chrbát s pokrčenými kolenami.
Pomaly pritiahnite obe kolena k hrudníku. Vydržte v tejto polohe 15-20 sekúnd. Mali by ste cítiť natiahnutie v dolnej časti chrbta. Dolnú časť chrbta si môžete natiahnuť aj v sede. Posaďte sa na okraj stoličky s chodidlami položenými na podlahe. Pomaly sa predkloňte a pokúste sa dotknúť prstov na nohách. Vydržte v tejto polohe 15-20 sekúnd. Toto cvičenie pomôcť zmierniť bolesti v krížoch a zvýšiť pohodlie počas dňa. Stretching bedrových kĺbov. Zvýšte svoju mobilitu. Boky zohrávajú dôležitú úlohu v tom, ako sa hýbeme. Stuhnuté boky môžu obmedziť rozsah pohybu a spôsobiť nepohodlie. Správny stretching bedrových kĺbov môže znížiť napätie a zvýšiť flexibilitu. Na natiahnutie bedrových kĺbov si najskôr kľaknite. Pravou nohou urobte krok vpred a pokrčte pravé koleno do 90-stupňového uhla. Ľavé koleno majte na podlahe za sebou. Pomaly tlačte boky dopredu, kým nepocítite natiahnutie v prednej časti ľavého bedra. Vydržte v tejto polohe 15-20 sekúnd. Opakujte natiahnutie na druhú stranu. Toto pomôže natiahnuť oba bedrové kĺby. Počas naťahovania majte chrbát vystretý a neprehýbajte sa príliš v chrbte. Pravidelný stretching bedrových kĺbov môže zvýšiť mobilitu a znížiť riziko problémov s bedrami. Stretching nôh. Podpora pre vaše každodenné aktivity. Nohy používame každý deň. Unavené nohy môžu spôsobovať nepohodlie a obmedzovať rozsah pohybu. Stretching nôh poskytuje potrebnú úľavu a podporu pre každodenné úlohy. Na natiahnutie nôh sa postavte s nohami pri sebe. Pravou nohou urobte krok vpred a pokrčte pravé koleno. Ľavú nohu majte vystretú za sebou. Mali by ste cítiť natiahnutie v lítku ľavej nohy. Vydržte v tejto polohe 15-20 sekúnd. Opakujte natiahnutie na druhú stranu. Toto pomôže natiahnuť obe nohy. Počas naťahovania majte chrbát vystretý a neprehýbajte sa príliš v chrbte. Zaradením stretchingu nôh do svojej každodennej rutiny môžete zvýšiť mobilitu a znížiť napätie v nohách. Na záver, urobte si zo stretchingu každodenný zvyk. Venovaním 10 minút denne stretchingovým cvičeniam získate množstvo výhod. Stretching znižuje svalové napätie, zvyšuje flexibilitu a zlepšuje celkovú pohodu. Stretchingové cvičenia uvedené v tomto videu sa zameriavajú na kľúčové oblasti tela, v ktorých sa zvyčajne hromadí napätie. Začlenením týchto jednoduchých cvičení do svojej každodennej rutiny pocítite výhody krátkodobo aj dlhodobo. Vaše telo bude uvoľnejšie, vaše držanie tela sa zlepší a budete sa môcť voľnejšie pohybovať. Vytvorte si zvyk strečovať a užívajte si jeho pozitívny vplyv na telo a myseľ. Začnite už dnes, rozlúčte sa so svalovým napätím a objavte zdravšiu a šťastnejšiu verziu seba samého. Pocíťte silu stretchingu a premeňte svoj život.